sú vybraté. Toto bude čapatý kripl. No. Potlač ho, kľudne ho potlač. Vidíš? Daj potlač ho. Nech sa to oddelí a tieto si už dosť. A ja ho mám. Počkaj. Však nie je prilepená, čo sa bojíš? Vôbec nie je prilepená, dobrá ti je. Trošku bude strapatá, na budúce lepšie potlač. A potom sa prilepí. Ale neprilepí. Že vidíš, viem, mozaiku dosky, No, hej? no, keď už troška... A teraz to chytím do ruky, ja sa mi to roztrhám. Ty, to nestie. Kde sa ti roztrhalo? Prečo? No, šup, šup, dvíhaj. Šup, no. A tu čak. Dobre. Už sa ti jedna peče. Choď pozerať, Baďa. Ty kokos, jaké to pekné, hen. A tam ani kvapka masti, ničoho? Vydržať. Už sa to... Pozri. Kde je? Prestan to stále natáčať.